Memorial še otrima od 18. po 26. marec a na ním budú vyvedzené najviac piatich predstavi za odvlastnutých od čoho tri po rusky i dva predstavi za deci. Môžeme zakľúčiť, že nám toho roku bude chudobný memorial, na som predspre to, že nemáme, nemáme produkciu po, po našich mestoch. To odraz, odraz krízy trizí roboty po našich družstvoch, nielen len u teatrálnych dielnosti, ale u kušických sféroch sferoch, sferoch kultúry, takže zočujeme še zo po mne veľkým problémom a tot problém budeme musieť zrišovať na takú zničáky spôsob, odnosno zo s tým problémom še musí pozabaviť i Závod za kultúru, i Nacionálny sovid, odnosno odbor za kultúru. Na tohročný memoriál so svojimi malinkami vytvorenými zo techniku enkaustiky, naš čiviteľom še predstaví Sonia Papuga. Ceny v chodnicoch budú 200 dinári za predstavy za odrosnutých a 100 dinári za predstavy za dzeci.